ahojte. Tak, spolu s Marianom som teraz na prvej tohtoročnej 5-dňovej výprave. Doteraz som mal len také kratšie. Rozhodli sme sa pre jedno štrkovisko, nebudeme ho menovať. Zistili sme si, aká je tu obsadka rýb. Sú tu pekné ryby, veľké, ktoré by sme chceli aj my chytiť, ale je tu aj veľa menších rýb. Ja som sa rozhodol, že použijem bojlesy, ktorým úplne dôverujem a ktoré si beriem vždycky so sebou, keď idem na neznámú vodu, lebo viem, že má nesklamu. Je to A1, to je klasická vlajková loď, nie to je Goldsquid, pardon, A1 a Goldsquidka. Verím, že tie mi chytia tú väčšiu rybu a je to selektívnejšie ako tie aromatické nástrahy. Rian, ako ty sa rozhodol? Ja som sa rozhodol vyskúšať bojlisy s príchuťou Anabolic Drag. Je to vlastne mušľa, losos, pečeň. Nie je to tiež také výrazné, také atraktívne. Si myslím, že môže to priniesť krajšie ryby. A druhý bojlis som sa rozhodol vyskúšať Monster Halibut. Uvidíme, ako ja nemám toľko skúseností s touto značkou, ale veľmi dôverujem. Neviem, sadlo mi to, tá aroma. Budeme chytať bez použitia atraktívnych látok ako obalovacie cestá. Skúsime sa zamerať trošku na nejaké väčšie rybky. Kebyže ideme na nejakú kratšiu výpravu, tak určite použijeme tieto obalovacie cesty. Je to vynikajúca vec na rýchle chytanie. Niečo k montáže, Marcel, čo si tam? Ja som sa rozhodol kvôli tomu, aby som selektoval tú menšiu rybu, v podstate urobiť dlhšie montáže, ako používam zvyčajne. Bojlesy ďalej od seba. Budem používať len dve 24 mm hardky, ktorá tá menšia ryba ich nerozbije, dlhšie vydržia. Není sú také atraktívne. Dlhá, klasická montáž, nepredĺžená. Tak, o 2 dní dojde za nami ešte ďalší parťák, člen Max Kartimu Miško Šmahovský a ten určite bude chytať na svoje obľúbené bojlesy Garlic Sunrise a Liver Drag. Na záver k tomuto by som povedal, že sa budeme snažiť týmto videom vám priblížiť našich 5 dní na tejto lokalite. Dúfame, že sa nám podarí chytiť nejaké tie väčšie ryby. Miestnych obrov. Prvý kapor 10,60. 10 minút po vyvezení. Na čo si to bol? 2,24 a jednotka. kilový šupinač zobral 2,24 mm hard Goldsquid.
Pekne do jazdy išiel. Ryba. Monster halibut. Sleepwalking nightmare blues. I fall on the floor again. Lísček 11,90. Opäť 2,24 mm Gold Squidky. Krásna jazda. Je ráno. Nie je to obor, ale je krásny. Sleepwalking nightmare blues. They're gonna find me guilty. Sleepwalking nightmare blues. My lover's lying next to me. Sleepwalking nightmare blues. Feels like some kind of ecstasy. Sleepwalking nightmare blues. Takže položil som to na rozhranie štrku a blata. Dúfam, že odtiaľ príde tá väčšia ryba. Sleepwalking nightmare blues. Don't ever wanna turn off the light. Sleepwalking nightmare blues. I don't know if this day or night. Máme to tam, teším sa. Nightmare blues. I'm feeling more dead than alive. Sleepwalking nightmare blues. I fall on the floor again. Je to došponované, brzda povolená, max go. Po zábere som to vyviezol úplne 2 metre od Rakosia, boli tam bubliny, ryby tam ryby. Dal som tam dlhší náväzec, 2,24 a jednotku. Po vyvezení, po vrátení na breh za 5 minút jazda, pomaličky, len to pípalo. Ja som zdolával rybu, desinku na druhú údicu. Marian mi to zobral krásny, 21,60. Osobák. Teším sa. Kúpkač. Ďakujem.
Monštrum. Krásny kapor. Necelých 19 kg. Takže, poď sa ukázať. Hodinu a pol po tom prvom kaprovi. Znovu som to tam vyviezol, dve 24 a jednotky. Asi o 10 metrov vedľa som to položil. Za hodinku a pol krásny kapor. 1860. Silný. Dlho bojoval. Paráda. Monster halibut ide. Aj piv. Monster halibut. Vývažka na 200 metrov. Asi pol hodinu tu tam bolo. Krásny kapor. Zdravý. Potešil veľmi. Ale kapor. Krásny. Na výlet ruk.
Jak sa teší z toho. Ale to dá, dá sa. To je prasa. Určite. Ten má viac, jak ten môj. Dobre, tak zakrepa tu je. A že veľké ryby neberú na Max Carp. Ty vole, a už... A pol monster halibut. Krásne prasa. Tlstý. Ryba, obrovské kormidlo, monster halibut, nádhera.
Dve 24 a jedna. Krásny vysačík to bol. Skončili sme túto 5-dňovú výpravu, pre nás, myslím si, pre všetkých veľmi úspešnú. Podarilo sa nám chytiť dve ryby cez 20 kg, jedna tesne atakovala túto hranicu. Okrem toho dosť veľké množstvo ryb cez 10 kg a samozrejme aj tie menšie, bez toho to nejde. Čo si ty myslíš o taktike, čo sme dali? Taktiku sme zvolili vlastne, ako sme boli na začiatku, bola správna. A čo sa týka tých rýb, tak tie najťažšie ryby, ktoré mali cez 20 kg, tá jedna, čo atakovala 20 kg hranicu, boli na A1 a Monster Halibut. Boli také najúspešnejšie. No a dali sme si takú súťaž medzi sebou, že kto chytí vlastne najťažšiu rybu, čo vlastne dokázal Marcel svojím osobným rekordom 21,60 a vyhráva plaštičku, čo sme sa zložili. Plaštičku vínka. Gratulujem, Marcel. Ďakujem. Gratulujeme úspechovi. Ďakujem, páči sa. Tak dúfam, že sme aspoň trošku priblížili na život 5 dní, troch bláznov na štakovisku a že sa vám bude páčiť toto video. A tešíme sa na ďalšiu spoločnú výpravu, na ďalšie video, ktoré príde sem odtiaľ. Čaute. Čaute.